Milí priatelia, ako každý rok, tak aj tento, si pre vás pripravili deti z detskej besiedky vianočný program. A tento rok síce inak, ale predsa si ich môžete s láskou a trpezlivosťou vypočuť. Konečne večer vytúžený, dojdeli deti, muži, ženy. Už zvon i orgán môžu znieť pod hviezdou jasnou vzdychol svet. Svit stromkov zrazu do tmy žiari a radosť veľká z našich tvári. Skadial to svetlo, pokoj, krása, dnes Kristu láska zrodila sa. Vítam vás Vianoce, vy sviatky radosti, vy sviatky pokoja, lásky a slovnosti. Príď, dedičko, k nám, ja ťa rada mám. Rád ťa očka, aj mamička, aj sestrička, tiež malička. Príď, dedičko, k nám. Príď, Ježiško, k nám, zema, ľubíš nám, viem, že má zrad dobré dietky, malé, veľké, všetky. Keď tak prídeš k nám, dom máš ako chrám, na stromčeku splanie, zažiarí moc viecťa na oltári. Príď, Ježiško, k nám. Vianočný vinš si prizval koledu, vraj pôjdu, kam ich oči povedú. Hore nad tým krajom šírou rovinou, s tou tisícročie starou novinou, že časy sviatkov ľuďom nastali. Dieťatko narodené v maštali, svet požehná vás znova pokojom. Nech privítá ho každý po svojom a nech mu láska sveta popraje. Ako ono symbolom dobrá je, nech dobrá voľa k nám si prisane, a skutky naše nech sú príkladné. Nech našim blížnym cestu zaviatu vyznačia v snehu stopy návratu. Vianočný stromček nech nám zarodí, nech stôl je štedrý ako náhody a v dušiach našich dobrá pohoda, nech v jasličkách to dieťa pohojda. Prečo sa narodil, prečo je uprostred, prečo nám ponúka záchranu z ľudských bied. Prečo sa narodil, priniesol slobodu, v jasličkách uháša zmeď duše po Bohu. Prečo sa narodil, učí nás darom byť, nežiť len pre seba, dobrú zvesť rozhlásiť. Daj Boh šťastia tejto zemi, všetkým ľuďom v nej. Nech im šinko jasne svieti. Každý Boží deň. Nie ich sused v láske má. Nech im priateľ pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi všetkým ľuďom v nej. Daj Boh šťastie celej zemi všetkým národom. Nech im svetlo hviezdy a lásky ožiaruje dom. Hladným chleba dobrého, chorým zdravia pevného. Daj Boh šťastia celej zemi všetkým národom. Dopraj Bože večné trvanie svojmu dielu. Nech sa samo nezahubí, všetci prosíme. Rybám čisté vody daj, vtáctvo a zver zachovaj. Dopraj Bože svojmu dielu večné trvanie.